Tak nie ja, ale kolegyňa mala takú kuriozitku, že sa odstúpil od kúpnej zmluvy kvôli tomu, že tam zobrali so sebou sedačku. Podľa mňa najväčšia chyba predávajúcich je stanovenie ceny podľa ich potrieb, podľa toho, buď koľko musia zaplatiť niekomu inému. Takže nezreálnenie ceny na základe ich túžob, nie hodnoty nehnuteľnosti, najväčšia chyba na strane predávajúcich. Áno, mala. Tak som urobila takú vec, že som dala 11 obliadok po sebe a posledný 11. pán, ktorého teda na tej obliadke som sa pýtala, že čo ho na tom zaujalo a ako by sme v prípade záujmu vedeli pokračovať, tak mi na rovinu otvorene povedal, že sa prišiel iba inšpirovať, ako bol byť prerobený. Najľahšie sa mi pracuje s klientmi, ktorí mi napíšu, že si nechajú poradiť a že to nechajú v rukách odborníkov. Tých milujem. Najťažšie sa mi pracuje s klientmi, ktorí nekomunikujú a nedokážu pochopiť niektoré veci, ktoré im sa snažím mnohými formami vysvetliť. Stalo sa mi raz, že som sa veľmi slušne a taktne opýtala, že či toto má ešte zmysel pokračovať. Klient všetko negoval od nehnuteľnosti, typu nehnuteľnosti, lokácie, ceny, pritom všetky tieto informácie boli známe z inzerátu nehnuteľností. Miliónkrát. Toto asi nemôžem povedať. Našla som lievik, ktorý viedol trúbkou do steny, ktorý bol vývodom do toalety. Vážne.